videjku sa dozviete o komiksoch. Máte ich radi? Píšte do komentárov áno alebo nie. Logika. V tejto sérii komiksov každý komiks má iný názov, ako napríklad Úsmev, Sestry, Nervy a Dráma. Nervy som si požičala od kamošky, čo jej pekne ďakujem. A Drámu som začala čítať v knižnici, ale bola to nuda. Mne sa to nepáčilo. Ale iné knihy boli celkom fajn, v pohode. Pobavili ma, niekedy som bola trošička vydesená, ale boli fajn. Píše sa tu o dievčatku Raina, ktorá mala rôzne problémy. Mala migrénu kvôli nervám, narazila sa zuby, čo jeden vôbec nebolo vidieť a jeden odletel široko ďaleko. A v podstate je to o pubertačke, šiestačka. Knihe prežíva niekoľko rokov, čiže sa zvyšuje z ročníka na ročníka, 6., 7. a tak ďalej, hej. Čo sa mi tu páči, že neviem, kde to presne bolo. Tu v knihe sa ukazuje jej spomienky, že proste pomyslí sa na niektoré jej príjemné, niektoré aj nepríjemné spomienky. To sa mi naozaj páči, budem viac o nej vedieť. Práve v tejto knihe sa píše, ako si narazila zuby, v tejto, aký má vzťah so svojou mladšou sestrou. A zabudol som vám povedať, do toho všetkého, čo sa jej stalo, má mladšiu sestru a mladšieho brata. Jak to celé vyniesie, to neviem. Jak to môže vydržať. A vlastne túto knihu, túto sériu komiksov napísala žena menom Raina Telgemeier. V podstate písala o svojom detstve, čo je... Páčilo sa mi to. Čiže bolo super. Máme od nej tu ešte jednu knihu, ktorá sa volá Duchovia. Tiež je to od Rainy Telgemeier, ale už to nie je o nej, je to proste vymyslený príbeh. Je to o dievčatku Katrína, ktorá má menšiu sestru Maju. Myslím, má 7, ale to neviem. A Maja má problémy s plúcami, čiže aj s dýchaním. Preto sa museli presťahovať do iného mesta. Katríne sa to vôbec nepáčilo. A že vraj, tam sú duchovia a oni veľmi oslavujú Deň mŕtvych, čo je v podstate ako náš Halloween. Čo sa mi na tejto knihe páči, že nie je to ako obyčajný tínedžerský život. Áno, je to o tom, ale ešte sa mi páči, že tam pridali tých duchov, taký zábavný. A k tomu, že má tá Maja tu taký problém s plúcami, ale aj tak je to zábavné niekedy. Pobaví ma to, niekedy je to dráma, niekedy je to niečo divné, niekedy je to niečo, čo ma vydesí, no to tam bolo menej. Ale proste tá kniha sa mi páči, je fajn. No, obidve série, no teda obidve knihy sú 10+. Aj tí duchovia, aj ten úsmev a ďalšie. Páčia sa mi obidve. Nepovedala by som, že je to wow, že vybuchnem, ale nie je to hrozná kniha. Naozaj sa mi páči, je super. Čiže odporúčam. Toto už asi bude koniec z nášho videjka. Či sa vám videjko páčilo alebo nie, sa dozviem z vašich lajkov a odberov. A ak chcete vedieť môj konkrétny názor na nejakú konkrétnu knihu, tak to píšte do komentárov. A chcela som povedať čaute na budúce!